téma. Je tu pár ľudí medzi nami prvýkrát, tak vás vítam v tejto veľmi vážnej téme. Halleluja! Je to ale téma v prvom rade pre nás ako domácich zboru, ale samozrejme Božie slovo a jeho výklad, verím tomu, že môže byť na požehnanie pre každého z nás. Samozrejme vždy majme srdce, ktoré skúma, ktoré pozoruje veci. A tak ako aj počas chvál Barboška priniesla to slovo, je veľmi, veľmi dôležité, aby sme mali srdce mäkké, srdce, ktoré je poučiteľné. Lebo čím dlhšie sme v kresťanstve, čím dlhšie počúvame niektoré verše, čím dlhšie sa zaoberáme vecami, máme určité stereotypy zmýšľania, ktoré potom automaticky odblokujú a zablokujú niekedy aj tie dobré veci. Čiže skutočne tieto stereotypy nášho zmýšľania skúsme dnes nechať bokom, skúsme sa dať ako keby na takú stranu prázdneho papiera, ktorá ešte nebola nikdy popísaná tou témou, a skúsme s takým čistým, úprimným srdcom sa počúvať, naslúchať tomu, čo Božie slovo na tému, ktorú dnes otvoríme, bude hovoriť. A z tohto potom choďme domov, rozmýšľajme, modlíme sa ďalej, hľadajme Pánovu tvár, hľadajme jeho cestu. Takže možno vás zaujíma, čo teda tá téma je. Tá téma je rozvod, nové manželstvo a pohľad Biblie, Božieho slova na túto tému. Myslím, že už dosť dávno sme asi počuli skazateľne na túto tému nejaké vyučovanie alebo nejaké slovo. Teda minimálne u nás v zbore toto ešte nebolo prinesené, a to sme už, neviem či nie, s Peťom sme rátali tu vo Svite už 3 roky, ale fungujeme ako zbor 5 rokov? 6,5 roka ako zbor fungujeme, ešte sme sa k tejto téme nevyjadrili. Čiže vidíme, ako všetci utekáme od tej témy, vrátane mňa, lebo je to téma, ktorá má v sebe strašne veľkú nálož, povedzme to tak. A jej výklad spôsobí mnoho zmien, lebo zasiahne presne tú praktickú, ten náš život v jeho centre. Náš život v jeho centre, tú najcitlivejšiu oblasť nášho života. A preto je to vážna téma, mám bázeň pred ňou. Priznám sa, že som veľmi vďačný za nášho brata Borisa. Boris, pozdravujem ťa. Halleluja! Počuješ? Boris, počuješ? Je dobrý zvuk cez Zoom? Áno, dobre. Mirko, dáš ešte nahrávať? Nezapnem nahrávanie. Nech to máme nachytené. Ďakujem. Čiže pred už asi 3 alebo 4 mesiacmi nám Boris ako staršovstvu položil také veľmi dobré otázky a každý z nás mal nejaký názor. Každý z nás starších mal nejaký názor na tú tému a prišli sme na to, že v podstate nemáme takú pevnú pôdu pod nohami, aby sme vedeli povedať, tak toto je jasné stanovisko nášho zboru ku týmto veciam. Bola tam určitá taká vágnosť, taká neistota. A čím si myslíte, že táto neistota je spôsobená? Ja si myslím, že táto neistota je spôsobená tým, že máme mnoho denominácií v rámci cirkvi. Maťo, povedz. Aha, ty si sa hlásil? Ja som myslel, že sa hlásil. Hej. Máme mnoho denominácií v rámci cirkvi a nehovoriac teraz o katolíkoch, pravoslavných, v rámci protestantov je táto téma, možno, že už len keby sme sa pozreli tuto v rámci nášho okresu, tak asi nenájdeme 2 zbory, ktorí majú rovnaký pohľad na túto tému. A nie to ešte sa pozrieme na Slovensko a na celý svet, tak nájdeme strašne široké spektrum toho, ako ľudia vykladajú túto cestu. Či je to tak, alebo tak,
a ako potom ďalej a čo s takými ľuďmi, ktorí sa rozvedú, čo sa znovu zosobášia, ako teda. Čiže v prvom rade to, čo chcem na úvod povedať, a dnes je to taký úvod do tejto témy, lebo to sa nedá, aby v jednej kázni som všetko priniesol. Chcem povedať v prvom rade to, že sa veľmi pokorujem pred vami, ako zborom, ako spoločenstvom, aj pred Pánom, s tým, že uvedomujem si tú šírku tejto témy, uvedomujem si tú hĺbku rôznych štúdií na túto tému, ktorú viedli po mnohé roky mnohí teológovia, mnohí jazykoznalci, ktorí dôsledne skúmali všetky tie veci z Božieho slova, aby čo najčistejšie priniesli pohľad na túto vec. A ja zďaleka nemám naštudované toľko toho, ako oni. Venujeme sa teraz tomu veľmi intenzívne 4 mesiace už ako staršovstvo. Prešli sme mnoho okruhov, mnoho sprúdov, mnoho jazykovedeckých výkladov Božieho slova. Diskutovali sme o tom ako staršovstvo, modlili sme sa za to. A je to nejaký výsledok, aj táto téma bude nejaký výsledok tohto procesu. A našim zámerom je v čistote pristupovať k Božiemu slovu. Otázka vždycky, ktorú si dávame, je, že Pane, aký to bude mať dopad na ľudí? Keď sa prinesie čistota Božieho slova tak, ako ju vnímame, ako to bude dopadať na ľudí. A čo sa ti objaví, sú hneď konkrétne tváre ľudí, konkrétne situácie. A človek začína už nielen sa pozerať na Božie slovo, ale už sa začína pozerať aj na tie prípady, na tie srdcia, na tie ľudské životy a vidí ich úprimnosť, vidí ich odhodlanie, vidí možno aj nejaké chyby, ktoré urobili. Ale čo sa samozrejme začne dvíhať, je určitá taký súcit. Taký súcit s tým, čo všetko prešli. Taký súcit s tým, že človek chce prirodzene tomu druhému to najlepšie. Vieš, ja skutočne ti môžem zo srdca povedať, že ti prajem to najlepšie do tvojho života. Naozaj, každému z vás ja prajem to najlepšie. Moja modlitba je, aby si mal čisté srdce, aby si mal mäkké srdce, aby si mal ľahké srdce, aby tvoje srdce kvitlo v Pánovi, aby so všetkom, do čoho ťa Pán povolal, aby si rástol, aby si napredoval, aby si bol veľmi požehnaný počas celého svojho života. Čiže toto je, môžem povedať v mene, toto je, keď to tak môžem trúfalo povedať, toto je vyjadrenie celého nášho staršovstva, vedenia zboru. Vedenie tohto zboru nie je postavené na mne, ale na staršovstve. Čiže toto je naše prianie, naša modlitba. Vidíme, chceme tomto najlepšie. Ale niekedy príde pravda Božieho slova a zdá sa v tej chvíli, že je to tvrdé. Že je to niečo, čo ti dáva stopku. Čo ťa seka. Čo ťa bolí. A ty prirodzene nechceš sklamať toho druhého. Ty prirodzene nechceš spôsobiť bolesť. Ty prirodzene nechceš zobrať radosť druhému, ktorú v sebe nosí. Ale zároveň stojíš pred Pánom zodpovedný za večnosť toho človeka. Za večnosť toho človeka. Ak si v tomto zbore, ak sa poddávaš vedeniu tohto zboru staršovstvu, tak máme za teba zodpovednosť pred Pánom a budeme zúčtovateľní, bude sa nás Boh pýtať, ako sme ťa viedli v tejto veci. A tí, ktorí ešte kážu Božie slovo, tak čo je na to napísané? Že bude prísnejší ten súd nad nimi. Čiže o to viac my sa musíme usilovať, prinášať pravdu Božieho slova, ale zároveň prosím, rozumejte to, že aj je to pre nás tiež neľahké. Lebo my chceme vám to najlepšie. Aj ako ľudia. A musíme veľakrát robiť to rozhodnutie, že zatvorím svoje ľudské oči a otvorím svoje duchovné oči. A svojimi duchovnými očami musím vidieť tvoju budúcnosť, tvoje smerovanie.
a tam ťa pozbudzovať. Tam ťa smerovať. Čiže máme tu tému rozvod, nové manželstvo a postoj Božieho slova, postoj možno nášho zboru k tejto téme. Predtým, než vojdem do tej témy ešte hlbšie, musím priniesť podobenstvo, slova Pána Ježiša, ktoré nás stiahli počas celých týchto diskusí o manželstve a o rozvode, o novom manželstve. A to je taký veľmi netradičné slova, ktoré s touto témou zjavne nemajú nič spoločné, ale predsa sú veľmi dôležité, aby boli položené ako taký úvod, taký základ do všetkého, čo bude ďalej hovorené. A to je podobenstvo, alebo neviem teda, či to bolo podobenstvo, ale bol to obraz, ktorý Pán Ježiš prináša svojim učeníkom a pýta sa ich takú otázku, kto z dvoch ľudí bol ten spravodlivejší? Kto v očiach Božích z týchto dvoch ľudí bol prijatý? A už viete asi, aký to bol prípad. Bol to prípad, kedy Pán Ježiš poukazuje na farizea a zákonníka, ktorý z diaľky pred chrámom hovorí: o Bože, ďakujem ti za to, že zachovávam toto a toto a toto. Vo všetkých týchto smeroch som spravodlivý. Dodržiavam zákon podľa tohto všetkého, ako si ty to stanovil. Do bodky sa to snažím dodržiavať. Vo všetkých týchto veciach sa mi to darí. A ďakujem ti za to, že nie som taký, ako je tento publikán, tento hriešnik, ktorý tu vedľa mňa stojí. A ten publikán čo hovorí? Bože, čo hovorí ten publikán? Zmiluj sa nado mnou. Zmiluj sa nado mnou. Ja nie som ani len hoden pozdvihnúť svoje ruky smerom k tvojmu svätému chrámu. Zmiluj sa nado mnou, lebo nedosahujem ani zďaleka všetky tie tvoje štandardy a ustanovenia, ktoré si ty stanovil. Nemám šancu spôsobiť svojim životom to, aby som bol ospravedlnený, aby som bol v tvojich očiach čistý. Potrebujem tvoju milosť. Potrebujem, aby tvoja milosť ma zaplavila, aby ma z tohto bahna hriechu zobrala, zdvihla, aby ma očistila. Aby si ma prijal nie na základe mojich skutkov, ale na základe toho, že sa zmiluješ nado mnou. A čo hovorí Pán Ježiš na tieto dve podobenstvá, že kto z nich bol ten, ktorý bol ospravedlnený? Kto? Ten druhý. Ten hriešnik. Ten, ktorý to nezvládol. Ten, ktorý nešiel vo svojej vlastnej spravodlivosti, ale skutočne svoje srdce pokoril hlboko pred Bohom. Viete, a stále máme ten obraz pred sebou, kde vidím Lotra na kríži, o ktorom sme kázali nedávno. Lotor na kríži, ktorý jedna veta, posledná možno, ktorú mal silu ešte povedať, ho zachránila. Posledná veta. Nemal žiadnu formulku špeciálnu, ktorú povedal, ale svojim srdcom sa pokoril pred Pánom Ježišom. Oľutoval svoje hriechy v srdci. Vyznal Bohu, že potrebuje jeho odpustenie, že potrebuje jeho milosť. A ako prvý, zo všetkých, ako prvý vchádza do raja. Predbehol všetkých. Ani jeden dobrý skutok nevykonal vo svojom živote. Nemal šancu dokázať Bohu svoju vďačnosť svojim životom. Nemal šancu. Posledný výdych. Ale ako prvý prichádza do raja nebeského. Úžasná milosť Božia. A je to milosť Božia, na ktorej staviame všetky naše, aj ďalšie tieto slova, ktoré budeme rozoberať a ktoré prinesieme. A je veľmi dôležité,
aby vo svetle týchto dvoch prípadov sme vnímali aj tému rozvodu a nového manželstva. Lebo táto téma môže spôsobiť také tri možno postoje v našich srdciach. Ten prvý postoj je, že ťa to bude veľmi bolieť. Bude ťa to veľmi bolieť. Lebo to sekne niektoré veci, možno niektoré sny, možno niektoré plány v tvojom živote, ktoré si mal. Možno to dá do svetla niektoré veci, ktoré si urobil a porozumieš viac tej hĺbke toho všetkého, čo sa stalo. Obzvlášť, keď si prešiel rozvodom. Druhá možno kategória bude, že tieto slova sú pre teba také nové, že si taký neutrálny v tom a hľadáš Božiu cestu a to je dobré, hľadaj. A tá tretia horšia, ten tretí najhorší prípad je, keď zostaneš s takým srdcom: ó Pane, ďakujem ti, že sa ma to netýka. Že nie som taký, ako je ten. Amen. Ako je môj sused. A konečne tu niekto nabral odvahu a konečne to tu pomenoval. A konečne niekto išiel priamo proti tomu. Vieš, to je veľmi nebezpečný postoj. Amen. Táto celá téma má nás ako zbor vtiahnuť do srdca pokánia. Amen. Lebo ani jeden z nás, možno nie si rozvedený, možno si sa druhýkrát neoženil, ale každý jeden z nás je tým poznačený. A každého jedného z nás sa to týka. Lebo máš zodpovednosť za starostlivosť o ďalších. O tých, ktorí prídu a budú tým poznačení. Oni nepotrebujú pocítiť tvoje pohrdavé srdce. Oni dosť už hanby nesú na svojom živote. Dosť už bolesti zažili vo svojom živote. Dosť už odsúdenia zažili. Oni potrebujú v cirkvi objatie. Oni potrebujú v cirkvi srdce, ktoré dokáže umyť nohy. Ktoré dokáže tú hanbu prikryť. A nie ešte viac sa z nej vysmievať a pohrdať. Viete, rozvod je horšia bolesť ako úmrtie svojho manžela alebo manželky. Keď človek zomrie, pripodobním to v takejto asi nejakej paralele, tá bolesť je čistá, je veľká. Keď ti zomrie manžel, manželka, s ktorým si žil dlhé roky, možno krátko, každý má tú cestu inú, ale tá bolesť je síce silná a intenzívna, ale je čistá. To je ako keď zoberieš chirurgický nôž a ten nôž odreže časť tvojho tela. Urobí rez. Urobí rez. Je to bolestivé. Ale ten nôž je ostrý, je čistý, nespôsobí nejakú infekciu, nespôsobí hnísanie, ale urobí pekný čistý rez. A ono časom to prestane krvácať, časom to prestane bolieť. Časom sa to postupne zahojí. Avšak rozvod, to je ako keby si zobral, viete, ja som neprešiel ani jedným, ani druhým. Ja som teoretik, priznávam sa. Ale možno mám pravdu v niečom, možno tieto slova vám to priblížia. Ale rozvod ja vnímam tak, keď sa dívam na všetko, čo to spôsobí. Keď vidím tie deti, tie rodiny, tých priateľov, tie situácie, tie nezhody, to vidím, ako keby to bol taký zubkatý nôž, ktorý není ostrý. A s ním režeš a chceš odrezať. A musíš odrezať časť svojho tela. Narobí to veľa bolesti. Čiže tá bolesť, tá istá vec sa stane. Už nežiješ viac so svojím manželom, manželkou potom. Takisto ako keď ti zomrie, už nežiješ po rozvode viac s ním. Si sám, si sama. Avšak tá bolesť, ktorá je vypôsobená rozvodom, je iná. Ako bolesť, ktorá je vypôsobená smrťou
manžela alebo manželky. Keď vidíme tie srdcia, ktoré vlastne sú týmto všetkým poznačené, my potrebujeme ako cirkev sa vedieť k tomu postaviť. My potrebujeme ako cirkev vedieť stáť v prvom rade za ochranu manželstva a stáť ale aj za uzdravenie všetkých tých bolestí, a tých následkov rozvodov. Kde inde, ako v cirkvi, majú nájsť ľudia z tohto uzdravenia? Súhlasíte so mnou, že cirkev má byť miesto, kde títo ľudia nájdú uzdravenie? Pán Ježiš si vybral ženu, ktorá bola pri studni. Nechal svojich učeníkov, aby išli. Svoj vzácny čas. Každý jeden deň jeho života bol veľmi vzácny. Každá minúta, ktorú venoval ľuďom, bola veľmi vzácna. Nebol s hocikým a nevenoval svoju pozornosť hocikomu len tak. A on si vyberá ženu Samaritánku, s ktorou ani len nemal hovoriť, ktorá bola očami Židov úplne pohrdaná, nielen preto, že bola Samaritánka, ale aj preto, lebo bola koľkokrát vydatá? 5 krát bola vydatá a ešte ten muž, s ktorým bola, nebola s ním vydatá. Čiže to bol guláš nad guláš. To bola mixtúra, to bola krásna mixtúra, to bola vzorka veľmi zdevastovaného srdca. Zdevastovaného srdca bolesťou, čím prešla, pohrdaním, ktorým prešla, hanbou, ktorú niesla. A z tej hanby sa nevedela nejako dostať. Všade, kde prišla, všetci o nej hovorili, to je ona. To je tá. Tá hanba bola jej celoživotný kamarát. Už nemala šancu sa s tou hanbou rozkamarátiť. Všade ju prenasledovala. Tá bolesť, tie spomienky a to odsúdenie zo strany ľudí muselo byť pre ňu veľmi ťažké. A v dnešnej spoločnosti myslím si, že je veľa takýchto žien, je veľa takýchto prípadov. A Pán Ježiš komu venuje svoje vzácne slova? Práve jej. A keď čítame, aká je dlhá len tá kapitola, ten rozhovor s ňou, je to závidenia hodné, že ona dostala toľko slov od Pána Ježiša. Toľko času, kde bola len ona a on. Nik iný, len ona bola skutočne stredobodom jeho pozornosti. Prišiel za ňou, prišiel kvôli nej, dotkol sa jej, jeho slova sa jej dotkli, zmenilo ju to, prichádzala smutná, zabremenená, plná hanby a odchádzala. Asi tak, jak Lotor, keď vchádzal do raja nebeského. Jej život takto sa zmenil. Viete, čo je ale zaujímavé na tom? Všetci by sme to chceli počuť. Čo jej Pán Ježiš povedal na tie manželstva? Čo jej Pán Ježiš povedal na to, že žije v nemanželskom vzťahu so svojím súčasným mužom? Zvláštne je, že Pán Ježiš, alebo teda, není zachytené. Táto oblasť není zachytená. Veľmi by nám to pomohlo. Veľmi by nám to pomohlo všetkým, keby sme vedeli, že kam ju Pán Ježiš poslal, čo mala urobiť. Ale on to, myslíte, že schválne nechal skryté? Schválne. Nevyjadril sa k tomu. Neskutočné, aký on je. Keby sme mali tento prípad, o mnoho ľahšie by sa nám dalo posúdiť veci a dať odporúčanie pre iných. Ale
nemáme. A viete, je to určitá taká... Pre mňa to niečo hovorí. Biblia mala mnoho možností, kde mohla ilustrovať tieto veci na nejakých konkrétnych životoch. Ale nevybrala ani jeden konkrétny v Novej zmluve a všetko sa to drží iba na rovine vyučovania Pána Ježiša. Čiže my nemáme žiadny konkrétny prípad, ktorý by sme mohli rozanalizovať a pozrieť sa na ňo správa, zľava, zhora, zdola, pozrieť sa, kto bol chybný tu, kto bol chybný tu, ako sa to všetko dialo, vypočuť si jednu stranu, druhú stranu, potom tráviť hodiny rozmýšľaním, modlitbou, skúmaním, kto mal pravdu, kde sa stala chyba, kto teraz musí všetko vlastne napraviť a či je to dobré, aby sa rozviedli, alebo nie. Dá to veľmi zabrať inak, takéto skúmanie. Veľmi to dá zabrať na energii, na psychickej náročnosti. Aj pre toho, kto to má riešiť, kto to má počúvať. Je do toho vložených veľa emócií, veľa výčitok, veľa hnevu, bolesti, hnisoby, hniloby. Ale Pán Ježiš to nerobí, Božie slovo to nerobí a všetko to necháva, celé vyjadrenie necháva iba vo pár veršoch v Novej zmluve. Predtým, než tam ešte pôjdeme, pozrieme sa na starý zákon, na manželstvo ako také a uvidíme, čo Božie slovo hovorí. Myslím, že som chytil vašu pozornosť. Čiže manželstvo je inštitúcia, ktorú stvoril Boh. Manželstvo je vzťah, zmluvný vzťah medzi mužom a ženou. Manželstvo je spojené Bohom. Boh je ten, ktorý spája muža a ženu. Bez ohľadu na to, či je robené v cirkvi alebo na inom mieste. Inštitúcia manželstva je inštitúcia, v ktorej je Boh pri jej ustanovovaní vždy prítomný. Súhlasíte so mnou alebo nie? Božie slovo hovorí, že čo Boh spojil, to človek nech nerozdeľuje. Čo Boh spojil, to nech človek nerozdeľuje. Čiže Genesis, 2. kapitola, (24. verš). Preto opustí muž svojho otca a svoju mať a bude ľnúť ku svojej žene a budú jedno telo. A budú jedno telo. Matúš 19.5. To sú tie slova Pána Ježiša, ktoré sú pri každom cirkevnom kresťanskom sobáši asi citované. A povedal, preto opustí človek otca i mať a bude sa pridržať svojej ženy a tí dvaja budú jedno telo. Takže nie sú viacej dvoje, ale jedno telo. A tedy to, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. A tedy to, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ešte raz poviem. Tedy to, čo Boh spojil, človek nech
nerozlučuje. Čiže máme pred manželstvom máme dve tela, dvoch ľudí, ktoré sú samostatné bytosti. A manželstvo je tak niečo silné, alebo tak niečo duchovné, keď to môžem tak povedať, že z dvoch sa stane jeden. Z dvoch sa stane jeden. No ako to môžeš bez Boha urobiť? To sa nedá. Ja som stále, tu je moja manželka, tu som ja, my sme stále dvaja ľudia. A ako je to možné, že sme teraz jedno, odkedy sme pred Bohom povedali svoje áno manželským sľubom? Ako je to možné? No je to tak možné, že Boh tam bol prítomný a Boh to spojil. Musel som pri tom niečo zažívať? Niečo cítiť? Nie. Moje slovo bolo mojim vyznaním. Môj sľub sa stal záväzným. Môj sľub počul kto v prvom rade? Boh. Čiže kto je prítomný na každej svadbe? Boh. Je to pre nás možno ťažko predstaviteľné, že niekde v inej kultúre, v inom náboženstve, kde sa deje soba, že by tam bol Boh prítomný. Ťažko si to nejak tak, moja hlava ide cez to nejak tak naokolo. Ale takto Božie slovo hovorí, že On je ten, ktorý ustanovuje manželov a rešpektuje ten obrad toho manželstva. V rôznych kultúrach je iný, ale ako náhle tá kultúra toto nazýva, že to je manželstvo, že toto je manželský sľub, tak Boh je toho svedkom a Boh je ten, ktorý spája týchto dvoch ľudí. Čiže On v prvom rade ho stvoril, On ho spája, On je prítomný a teda človek má právo do toho zasahovať? Podľa Božieho slova nemá. Ešte raz to poviem, to je veľmi tvrdé, jednoduché a tvrdé. Keď Boh niečo stvoril, Boh je do toho zainteresovaný naplno, Boh niečo spojí, tak človek nemá právo to rozdeľovať. Lebo je to Bohom ustanovené, Bohom požehnané, Bohom spojené. Čiže to slovo, ktoré tam sa používa na spojenie, na to, že muž prilne k žene, to slovo za tým znamená niečo, čo veľmi silno dáva dva komponenty dokopy. Nerozdeliteľne. Ešte raz to poviem. Nerozdeliteľne. Čiže to spojivo, ktoré tieto dva komponenty spojí, je na večnosť dané. Na večnosť dané. Je nerozdeliteľné. To, čo Boh započne, to musí Boh aj ukončiť. Nemôže do toho človek svojvoľne vstúpiť a urobiť si, ako on chce. Lebo potom by som išiel proti tomu slovu, ktoré hovorí, čo Boh spojil, to človek nech nerozdeľuje. Ak by sme tu mali malé dieťa, ktoré nemá absolútne žiadne teraz skúsenosti, žiadne ani proste prípady neriešilo, kde sa ľudia rozviedli, kde sa ľudia znovu zosobášili. Proste nič, je iba úplne čistý papier. A poviem tomuto dieťaťu, čo Boh spojil, to človek nech nerozdeľuje, tak čo by povedalo? No, že to je navždy. Že Boh je šéf toho. Že Boh rozhoduje o tom. Že ja nemôžem do toho len tak vstúpiť. Mne to není dané. Čiže toto Boh spojil. Toto Boh stvoril.
Boh má zámer s manželstvom. On ho vymyslel. Manželstvo má veľký význam. Obrovský význam. Viete, preto diabol tak brojí proti manželstvu. Preto téma manželstvo, rozvod, nové manželstvo je taká citlivá. Narobí toľko rozruchu v cirkvi, toľko proste hlasov postáva. Lebo sa dotýkaš niečoho veľmi, veľmi citlivého. Ja keď som sa pripravoval na túto kázeň, asi väčšej bázne vo mne nebolo. Odkedy kážem, ešte som asi nemal viac bázne, ako pristúpiť k tejto téme. Preto som sa jej vyhýbal veľmi statočne dlhý čas. Lebo viem, že to ideme ako priamo do osieho hniezda. Amen. Vidíme, koľko biedy v našej spoločnosti je prítomnej práve kvôli tomu, čo všetko rozvod spôsobil. Akú bolesť priniesol. Koľko neverí, koľko smutku, koľko proste trápení to narobilo. Koľko rozbitých detských životov, koľko samovrážd kvôli tomu postalo, koľko homosexuálov kvôli tomu, že nemali vo svojich rodičoch obraz milujúceho muža a ženy. Prečo Pán Ježiš nevenuje ani jedno slovo na tému homosexualita? Venuje? Nevenuje. Ale venuje čas na tému rozvod, manželstvo, to veci nevera manželská. Čiže vidíme, že toto je koreň a pôvod mnohých proste zlých vecí, ktoré sa dejú v našich životoch, v našej spoločnosti. Na druhej strane, ja musím povedať za seba, že som nesmierne požehnaný. Nesmierne som požehnaný a nesmierne som vďačný za to, že ani moja mama, ani môj otec, ani ich starí rodičia, ani ich prastarí rodičia sa nerozdelili. Aké veľký balík požehnania som mohol cez to ja prijať. Aká obrovská milosť sa mi dostala nezaslúžená, lebo ja som preto nič neurobil, ja som sa len narodil. Nevybral som si rodinu. Ale Pán ma požehnal, ešte som sa len narodil. Práve tým, že nesiem so sebou požehnanie. Práve preto, lebo moji rodičia, moji starí rodičia, prarodičia sa rozhodli vydržať. Sa rozhodli si ctiť manželstvo. Mali to ľahké, bola ich láska stále horúca, bolo tam všetko dobre, určite nie. Ale rozhodli sa vydržať. Za cenu aj bolesti, ktorú musia niesť. Čiže manželstvo je inštitúcia, ktorá je stvorená pre Boha. Je stvorená Bohom a pre Neho. Stvorená Bohom a je pre Neho. Hovorím to tak, že ak by si celý svoj život nikdy neslúžil inému človeku, nikdy nekázal evanjelium, nikdy nepomohol nikomu, ani len malinký kúsok, ale o svoju manželku by si sa staral veľmi dôsledne a dôkladne, že by skutočne si celé svoje srdce investoval, aby ona kvitla, aby rastla, dovolím si povedať, že si veľmi oslávil Boha. Veľmi si oslávil Boha. Že si veľmi poslúžil Bohu. Lebo si hodnotu manželstva dal na tak vysoký stupeň a že si celé svoje srdce nasadil na to, aby manželstvo tvoje bolo požehnané. Aby žena, ktorú ti dal Boh, bola požehnaná. A možno si nič neurobil iné, ale v nebi ťa zaručene čaká veľká odmena. Viete, a otázka je, vnímame to takto v cirkvi?
Rozumieme tejto hodnote? Dávame nášmu manželstvu takúto vysokú prioritu? Viete, niekedy manželka je tá posledná, ktorej idem slúžiť. Lebo všetci iní sa nejak tam vtrú. A ja nemám dosť odvahy povedať nie, dosť sily povedať nie. Potom trpí, potom plače. A čo obhoruje Boh? Kde je tvoja žena? Ako si to najvzácnejšie, to sväté manželstvo, ktoré ja som stvoril, ktoré ja som ustanovil, ja som ho spojil, ja som ti ju dal za plnú zodpovednosť. Kde ona je? Bude na mňa kričať, kde si? Kde je tvoja žena? A ja, Páne, veď tu sú tí ľudia, ktorým som pomohol. A on zase, kde je tvoja žena? Ja mám obavu, že takto bude ku mne pristupovať, keď nedám manželstvo a moju manželku na to miesto, ktoré Boh chce, aby bolo. Lebo manželstvo je stvorené Bohom a je stvorené na to, aby Boha oslávilo. Čiže to nie je len na to, aby dvaja ľudia mohli byť intímne spolu a aby to bolo sväté. To je veľmi málo. Manželstvo má ďaleko väčší význam. Ono ako jediné odzrkadľuje určité charakterové vlastnosti Boha a dôležité Božie ustanovenia, ktoré nič iné a jedine manželstvo dokáže ukázať. Čiže toto majme ako prvé pred očami, prosím. Manželstvo je stvorené pre Boha. Je to náš spôsob služby Jemu. Je to náš spôsob oslavy Jeho. Je to jeden z najdôležitejších spôsobov našej oslavy Jeho, ktorú nám zveril. Jeden z najdôležitejších spôsobov oslavy Jeho a reprezentácie Jeho. Vidíme manželstvo ako obraz viacerých úrovní Božieho charakteru a Božieho jednania. Začnem takto. Včera to moju ženu veľmi nahnevalo. Bola tichá domácnosť kvôli tomu. Ženy, prosím, majte so mnou zľutovanie, keď to teraz poviem, viem, že vás to zamrzí. Obzvlášť, keď máte veľmi radi svojho manžela, čo je vzácne. Pán Ježiš povedal, keď sa ho pýtali na tému, keď sa rozvediem, alebo zomrie, teda, keď zomrie moja žena, zoberie si ju môj brat, alebo tak, nejak to tam ide, a tak ďalej. Kto bude jej manžel potom vo večnosti? Dosť problém. Aj pri tej Samaritánke by to bol dosť problém. Keď mala 5 mužov. No kto je teraz jej skutočný manžel? V Božích očiach. Ako to teda je? Je to ten prvý, ktorý si ju síce zobral, ale skutočne ju nemiloval. Vôbec sa kvôli nej neobetoval nič. To bola iba proforma. Dokonca ju bil. Robil jej niečo zlé. A Pán Ježiš odpovedá na túto vec. Viete, ako odpovedá? Že v Božom kráľovstve to už nebude. Už budeme ako anjeli, ktorí sa nevydávajú ani neženia. Čiže otázka je, budem ja v nebi s mojím mužom stále spolu? Nebudeš. Či ho budeš poznať, ja neviem. Asi hej. Ale už si manžel alebo manželka s touto osobou už nebudeš. Manželstvo už nebude ako inštitúcia v nebi existovať. Už nepovieš tejto osobe, to je moja manželka v nebi. Pane Ježiši, dovol mi predstaviť moju milovanú manželku. Dúfam, že si nám pripravil krásne hniezdečko lásky, v ktorom budeme celú večnosť.
Pán Ježiš, tieto slova už ani ty to nebudeš riešiť. Proste táto oblasť zanikne. Niekoho to mrzí viac, niekoho menej. Ja hovorím, že ma to mrzí veľmi. To, čo sa povie do mikrofónu, je pravda. Jednoducho, už nebudeme mať potrebu mať manželku a manžela. Niečo sa zmení v našom prežívaní, v našom fungovaní, kde už to proste nebude potrebné a inštitúcia manželstva už v nebi nebude. To znamená, že manželstvo stratí význam, Boh už cez manželstvo nebude komunikovať v nebi. Čiže Boh komunikuje cez manželstvo, kým je na zemi. Veľmi dôležité. V nebi už manželstvo nebude, jeho význam už není potrebný. Ale kým je na zemi, je to jeden z hlavných komunikačných kanálov a reprezentácií Boha pre ostatných ľudí. Čiže máme vytýčený nejaký čas, dajme tomu, koľko sú také najdlhšie žijúce páry? 60 rokov? Dajme tomu, že 60 rokov, 70 rokov možno. To už sú veľké výnimky. 70 rokov. Máš čas. Vymedzený, obmedzený, kedy manželstvo má zmysel. Má dôležitú úlohu, nielen zmysel, ale má dôležitú úlohu, lebo Boh sa tak rozhodol. Ak by nebola dôležité manželstvo pre Boha, tak na čo by ho na tú zem dával, keď už vo večnosti ho nebudeme mať? Na čo by ho stvoril? Na čo by bol do neho tak zainvolvovaný, tak nasadený pre to manželstvo? Na čo? Keď už vo večnosti nebude. No na to, aby niečo veľmi, veľmi dôležité odzrkadlilo o ňom. Čo bez manželstva by nedokázalo byť odzrkadlené. Čiže manželstvo je absolútny Boží nápad. To nie je z pekla myšlienka. To je z neba stvorené. Čiže manželstvo vidíme ako obraz Božej Trojice určite, kde tri osoby, Boh, Otec, Syn a Duch Svätý, vieme, že sú traja a predsa sú jedno. Ako to je možné, že nežiarlia na seba? Že nezávidia medzi sebou? Že nesúperia medzi sebou? Že sú ochotní proste prijať takú ako kvázi tú poníženejšiu rolu jeden pred druhým a vôbec si to nevyčítajú. Že si nevyčítajú to, že ty si mi nedal teraz dosť ocenenia, dosť obdivu na to, aby ja som teraz tebe takto poslúžil. Nevidíme to nikde. Duch Svätý sa poddáva Ježišovi. Duch Svätý nechce, aby bol ani len, ja to tak poviem jednoducho, spomínaný. Nepotrebuje to. Chce, aby všetká sláva išla Ježišovi. Ježiš všetku slávu zdáva Otcovi a nevidíme medzi nimi žiadnu nejednotu. Nevidíme medzi nimi žiadnu zloprajnosť, závisť, vypočítavosť. Nevidíme medzi nimi nič, čo by chcelo toho druhého zahambiť, tomu druhému vytýkať chyby. A veď Boh je dokonalý. Áno, presne tak, je dokonalý. Nevytýka chyby druhému. Úžasné. Úžasné. Je spojený a predsa sú traja. Čo ak to spojivo, ktoré je medzi nimi tromi, je to isté, z ktorého on zobral a dal do manželstva? Čo ak? Čo ak to lepidlo
nebeské, keď to takto môžem povedať. Je z toho istého materiálu, ktoré spája ich. Vzácne by to bolo, nie? Sveté, čisté, bez chyby, dokonalé spojivo, ktoré on dá. Aby mohli ľudské srdcia zažívať tú krásu, ten rozmer lásky, ktorú zažíva on. Keď nemáš prijímateľa lásky, tak čo? Kam dáš tú lásku? Tvoja láska rastie, keď môžeš dávať lásku. Keď máš komu ju dať, z toho si šťastný. Keby nás Boh nechal samých, tak kto môže byť objekt lásky? S kým sa môžeme deliť o lásku? No, sami so sebou to by nás nebavilo. Preto Boh povedal, dvaja. Tu máte. Snažte sa. Nedal troch, lebo traja to je už ďalšia komplikácia. Stačí dvaja. To sú moje vymysly, hej? Toto berte s rezervou. Niektoré veci treba aj odfiltrovať, ktoré poviem. 11:26. A jak má človek kázať? Už končíme. Ešte chvíľku. Čiže vidíme, že je to manželstvo ako obraz Božej Trojice z toho jednotenia troch osôb do jedného. Druhý obraz dôležitý, veľmi dôležitý, je vzťah ženícha a nevesty. Ženícha s veľkým Ž, Pána Ježiša a nevesty ako cirkvi. Na to si aj prečítame z Božieho slova z Efežanom a tam asi aj dneska skončíme, aby sme mali nad čím rozmýšľať a aby sme sa možno mohli tešiť aj na ďalší krát. Neviem, či tešiť, či netešiť. Dneska sme sa nedotkli ešte tých citlivých tém, tak sme šťastní. Ženy, podriaďujte sa vlastným mužom ako Pánovi. Ženy, podriaďujte sa vlastným mužom ako Pánovi. Lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaďuje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy, mužovia, milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil, očistiac ju kúpeľom vody slovom. A aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúcu škvrny alebo vrásky, alebo niečoho takého, ale aby bola svätá a bezvadná. Tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy ako vlastné tela. Kto miluje svoju ženu, sám seba miluje. Lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje ako aj Pán cirkev. Lebo sme údami jeho tela, z jeho mäsa a z jeho kosti. Za to opustí človek svojho otca i svoju mať a pripojí sa ku svojej žene a tí dvaja budú v jedno telo. Toto tajomstvo je veľké, ale ja hovorím vzťahom na Krista a vzťahom na cirkev. Avšak aj vy, jeden každý osobitne, tak nech miluje svoju ženu ako sám seba a žena, aby sa bála muža. Čiže vidíme manželstvo ako ďalší obraz niečoho, čo by nič iné nedokázalo lepšie reprezentovať. A to je Pán Ježiš ako ženích, ktorý prichádza po svoju nevestu, prichádza, aby ju očistil, aby ju posvetil, aby ju skrášlil a aby bol náveky s ňou. Nevesta
aby očakávala na svojho ženicha, aby sa pripravila na život s ním, na večnosť s ním a aby sa mu vo všetkom podriadila. On je pán, on je hlava, cirkev, nevesta je jemu podriadená vo všetkom. Muž a žena. Kristus, cirkev. Otázka je, bude Kristus niekedy neverný svojej manželke? Nikdy. Opustí Kristus niekedy svoju manželku? Nikdy. Postará sa Kristus o svoju manželku? Vždy. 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 Preto my musíme o manželstve hovoriť vo veľkej bázni, lebo manželstvo ukazuje svetu. Pozrite sa, tu je ženich, tu je Kristus, ktorý dáva seba samého, ktorý miluje svoju manželku, svoju ženu, svoju nevestu, kladie svoj život za ňu a navždy bude s ňou. Ak my hovoríme, že rozvod je OK, tak hovoríme jedným hlasom. Kristus je OK, aby opustil svoju ženu. Ale veď má právo tá žena odísť od toho muža. Veď ten muž má právo odísť od tej ženy. Veď toto a toto sa stalo. Veď to je nefér. Veď to siaha na ich práva, na ich ľudskú bytosť, na ich hodnotu ako človeka. Nemôže sa predsa nechať tá žena toľko pošľapávať tým mužom. Veď keď ten muž je neverný, smilní s inou, veď ho musí predsa nechať. Ak toto cirkev tvrdí, tak tvrdí rovnako, že Kristus nechá nevestu, cirkev. Za žiadnych okolností. Ešte raz. Za žiadnych okolností ju nenechá. Za žiadnych okolností ju nenechá. A za všetkých okolností sa cirkev podriaďuje Kristovi. Za všetkých okolností sa cirkev podriaďuje Kristovi a jeho slovu. To je dané. To je to, prečo Boh povedal, manželstvo je sväté, majte manželstvo v úcte, lebo symbolizuje pre mňa tak vzácnu vec, kvôli ktorej môj syn išiel, nechal, zomrel, trpel, opustil, aby vykúpil svoj ľud. A vy ako cirkev ste zodpovední, aby vaše manželstvá ukázali svetu, aké to je. Aby váš názor na rozvod, na manželstvo, na znovu zosobášenie ukázalo svetu, aký je vzťah Krista a jeho nevesty. To je naša zodpovednosť. To je naše, preto nás Boh dal, preto sme tu. Preto ak budeme mlčať, ak budeme robiť iné vyjadrenia, my ideme proti Kristovi, proti tomuto vzácnemu vzťahu jeho a jeho nevesty. Prečo on prišiel na zem? No kvôli svojej neveste. On neprišiel seba samého vyvýšiť. On neprišiel sa manifestovať, aký on je skvelý Boh. Pozrite sa tu na mňa, čo ja všetko dokážem. Pozrite sa tu na mňa, aký ja som hrdina. On neprišiel s takýmto postojom.
On prišiel nevestu vyslobodiť, vykúpiť, vytrhnúť z ruky satana. Popasovať sa o ňu. Stálo ho to. Nebolo to lacné. Ak my povieme, že tak rozveď sa, tak urob tak inými slovami hovoríme, že lacné je to, čo Kristus robí pre cirkev. Lacné to bolo. Marečku, keď môžeš prísť trošku za piano. Myslím si, že asi vnímame ten môj úvod, kedy som hovoril o tom, že táto téma nemôže nás nechať chladných. Či sa nachádzaš na takej stoličke sedíš, alebo na takej. Či si prešiel tým, alebo oným. Či sa teraz cítiš, toto sa mňa vôbec netýka, alebo vôbec nie som v manželstve. Alebo mám celkom dobré manželstvo. To nás nemôže nechať chladnú. Lebo je tu zápas. Manželstvo je zápas. O to, aby bol Kristus vyvýšený. Aby bol Kristus držaný v úcte. Aby sa nič nedotklo toho, čo jemu je čisté a vzácne. Aby nič nebolo tolerované, čo jeho špiní. Aby jeho vernosť vynikla. Jeho láska, aby sa znásobila. Pán Ježiš je milujúci. On prišiel kvôli Samaritánke. On ju neodsúdil. Hoci jej život vôbec neukazoval na to. Vôbec. Jej život išiel úplne proti tomu, čo on chcel ukázať. A predsa si vyberajú a predsa ide za ňou. Predsa sa s ňou rozpráva a dáva jej slova večného života. To je náš Pán Ježiš. To je náš Pán Ježiš. Avšak jeho súcit, jeho milosť, jeho milosrdenstvo nám nedáva právo znižovať hodnotu a čistotu manželstva. Svetosť tejto inštitúcie. A preto nás teraz dnes chcem pozvať do takej možno tichej modlitby, keď Marek vypadne Peťo, keby ste jednu pieseň, vám dám aj mikrofón. Takej modlitby, kedy budeme stať pred Pánom a budeme ho prosiť o to, aby sa nad nami zmiloval. Aby sa nad nami zmiloval. Lebo ani jeden z nás, nikto na tomto mieste, ani jeden z nás, nikto na tomto mieste nemôže povedať, že som reprezentoval Krista tak, ako som mal. A ani jedna žena, toto som povedal za mužov, ani jedna žena nemôže povedať, že som sa podriadila svojmu mužovi tak, ako som mal. Nikto. Všetci sme zhrešili. Všetci sme boli nájdení nehodní a nereprezentujúci Krista. Nereprezentujúci tento vzťah. Avšak je tu milosť. Milosť tomu, aby nás Pán Ježiš očistil, odpustil nám tento hriech. Aby nám dal novú milosť povstať. Obnovil naše srdcia. Obmiel ich svojou vodou, čistou vodou svojho slova. Viete, my veľmi potrebujeme čistú vodu jeho slova. Lebo humanizmus v tomto svete a aj v cirkvi, to je tak rozšírené, tak skryté,
tak prítomné, že nevieme sami si dať rady s tým. Potrebujeme, aby Pán Ježiš sa nás vyslovene dotkol. Aby sa dotkol našej mysle, našich postojov, nášho srdca. Aby nás umyl, očistil. Aby nám dal nový pohľad. Nový pohľad. A tak, Marek s Peťom, ak by ste nás vedeli teraz ešte viesť v tejto chvále.